Haló, čau. Tak teraz som akurát sadol na bike. Trošku meškam. Tak nejaká hodinka asi. Hej. Nazdar. Čau. Čau. Sme sa dlho nevideli, asi od Čerpáku, nie? No, veru. Veru tak. Človek sa nevie, ako sa má obliecť, už som sa vyzliekal. Ráno bola na balkóne ešte zima, ale... Ja som tiež tak, keď skoro ráno, tak chodím zimne, budem len teraz, čo si to dal? To je také, že... Ale dobre, som sa obliekol. Hej. Tak budeš mať dneska celkom pekný koj, ja zase to. Hej. Ak vravíš, že 30, tak nejakých 70 by to malo byť. No my pôjdeme cez Mošnicu a vyjdeme z Dubravskej. Aha. Tak, čiže my nepôjdeme na Spotový stosek. Hej, no tak to je super. No my prejeme do Dolín, ja? A čiže Dubravskou sa potom nazad spustíme, Áno, hej? áno, Hej. áno. No fajne. Hej, veď ja som rád, že trošku aj inde vypadnem. Hej. Stále po tých istých cestách. Ženy nás pustili? Hej, veď ešte spia, neviem ako vaši. No, my už nie. Hej. A potom je ešte, bože, čo to je? Smrťanský záhul, Čerpák, Závažná, Ezachima. A čo? Ešte bolo niečo v Hybiach, ale to je asi Ja. namiesto toho, je Čerpák, nie? Či... Hej. Ahojte. Zdravím. Ideme do Dubravskej na Kováčovské sedlo. Aha, dobre, držte sa. A žiadnych medveďov.
Dolina sa ako volá? Táto Mošnica. Mošnica. Potom sa nám otvoria výhľady na Maru, na Sinu. Krásne. Tam doprava. Aha. Dolinka nudná končí pomaly. A oni vlastne na sídlo idú takto. Aha. A pozeraj teraz, budú krajšie výhľady, ale Ale hej, pekne aj toto už. Rozmýšľam tie zadné plášte asi vymeniť, lebo je to moc hladké, až ten ste. ty máš viac peny, že? Aha. Keby to chce veľa zatrenia stávať, mne sa tiež nechce. No a ty o koľkej? O 4:00 staneš? Či o pol piatej? Ja som taký, že hodím do seba iba nejakú buktu a ja som ako stánem za 15 minút som na bajku. Aha. 2 výjazdy v týždni, alebo keď už sa ani nedá, alebo sa mi nechce, tak beh určite. A teraz ideme tu, doľava. Toto je oficiálny vrchol, Aha. Kováčovské sedlo. Ideme takto a tam vidíš tú cestu. Aha. No to bude paráda. Hej, tam ideme, a tam je vlastne Dúbravské dole. Hej. To je fajn. Ja, toto je dobré. Je toho veľa, čo sa dá pojazdiť. Hej. A ja keby som išiel sám, tak ja by som si to tu jebol a dať by ma to vykočilo. Ako sa poznám. No, toto je krása tu, ne? Pod nami rovno a je Dúbravská baň nevidno. Aha. A tuto vždycky vlastne ja idem hore, takto končím a v podstate Hej. otáčam sa naspäť, keď nechcem ísť celé Kováčovské sedlo. Tá tituška sa riadne zlatila dole titušky. Hej, si zvonil? Či nemáš zvonec? Zvonil, ale počuli a Ja. pravde, ešte jeden ide, choďte na Sa páčilo deťom? To je pekné, zvlášť oni takedy, keď robia nejaké banické slávnosti. Veľa ľudí ani nevie, že to tu je, ale je to tu.
No ešte aj kola je tam. Áno, áno. Všetko je. A do tejto sa mi dá, kedy sa dalo aj dostať. Menší človek aj prelezie. Aha. Starajú sa o tí baníci. Aha. Pekne, pekne. Toto je tá flotačná. No. Aj toto je tiež krása. Tam Mikovačovci, tam hore sme boli. Fajné odpočinkové miesto, chodíme s detičkami a tu je fakt oáza pokoja. Tam teraz je nedeľa, jomša, ale